Nikt nas zabrał płot. Nikt nas zabrał płot. No. A teraz co? Tri body. Ma tu lana, no. Na tri. Vedľa. Znovu obodol. Ale to je práve deťa. Ale už nemôžem z tejto strany. Ja? Musí z druhej strany. A môže aj tej. Nevadí, ja zahrám si jednu testami. Joj! Ty si mal príklad. Tá išla ďaleko. Ty osobne. Ja osobne som mal počuť. Dávajte. Poď, mamo. Nikt nás zabral płot. Daj oni mu výkymu, aby vyzeral, že akože je lopta. Čo tým deťom? A čo dá? Tým deťom? Kde nám idú ihrisko stavať? Majú petovať alebo čo? Ktoré? Daj oni mu výkymu, aby vyzeral, že akože je lopta. Poď, mamo. Nikt nás zabral płot.